Volám sa Ondro Kandráč, sledujete a počúvate OK podcast. Môj podcast, ktorý je venovaný ľuďom, ktorí ozvláštnili môj život a ja pevne verím, že ozvláštnia aj ten váš. No a presne takýmto človekom, inšpiratívnym človekom je pre mňa skvelý akordeonista, pedagóg a samozrejme človek s veľkým Č, Vladko Halaj. Vladko, vítaj. Ďakujem vám na pozvanie. Aby som teda uviedol trošku našich divákov, poslucháči to síce nevidia, ale diváci áno, prečo práve takéto oblečenie dnes na mne? Toto je tradičná košeľa dolnozemských Slovákov zo Srbska, z Vojvodiny, Kovačica, Padina. Tam sme prednedávno vystupovali a bol to pre mňa obrovský zážitok. No a silno inšpiratívnym zážitkom bolo aj stretnutie s tebou. Ty si mladý chalan z obce Padina, vraví sa, že to je najslovenskejšia obec na svete, vyše 95% slovenského obyvateľstva v tejto dedinke, takže nie je to málo. Ale na druhej strane si aj človekom, ktorý sa venuje hudbe, ktorý šíri posolstvo ľudovej piesne tej slovenskej medzi dolnozemskými Slovákmi. Učíš na základnej škole v Padine, vyštudoval si Univerzitu Komenského v Bratislave v kombinácii história a hudobná výchova. Aj napriek tomu si sa ale vrátil zo Slovenska naspäť k svojim krajanom a žiješ a šíriš tú obrovskú emóciu hudby aj na dolnej zemi. Ja som rád, že ťa tu máme a teším sa na to, že prežijeme výnimočné chvíle v sprievode tvojho akordeónu, ktorý máš na sebe, ale aj tvojho rozprávania v ľubozvučnej dolnozemskej slovenčine. Vládko, ešte raz zo srdca vítaj. Ďakujem pekne. Dosť tak z hurta som začal a obšírne, ale nedalo mi to nedať zo seba von. Všetko, čo o tebe viem a zďaleka nie všetko, pretože to najpodstatnejšie na nás čaká. Takže ako si sa ty, Vladko, dolnozemský Slovák, dostal na Slovensko? To by ma veľmi zaujímalo v rámci štúdia. No, ja som mal taký vždy problém, že som mal rád aj hudbu a históriu a nikdy som nevedel, čo chcem vlastne študovať, že či sa venovať alebo jednému, alebo druhému. Tak preto, keď sa skončila základná škola, za strednú školu dejepis u nás není, myslím, že ani na Slovensku, tak som sa rozhodol za gymnázium Michaela Pupina v Kovačici, ale som chcel pokračovať aj s hudbou, tak som išiel tiež aj do strednej hudobnej školy Josif Marinkovič v meste Zreňanin, čiže konzervatórium, také 4 roky. A potom tiež akože mal som taký tiež akože takú dilemu, že či študovať v Novom Sáde, či študovať v Belehrade, alebo študovať v Bratislave. A ja som chcel vždy ja hovorím, že ja mám dve matky, jedna je Slovensko a jedna je Srbsko. Tak chcel som tiež odísť aj na Slovensko, nech vidím, jak tu ľudia žijú, aj že vlastne skadiaľ pochádzam. Veľa som sa tu dozvedel aj o svojej rodine, aj o svojom pôvode. Aj tých 5 rokov v Bratislave boli naozaj možno aj najkrajším periódom môjho života. Ja keď som sa ťa pred týmto podcastom pýtal, odkiaľ si ty vlastne rodákom, tak si ma trošku tak zmiatol, pretože ty si mi pospomínal niekoľko miest, presne. Takže odkiaľ si ty rodákom? No, my sme akože sami Halajovci pochádzame z Piešťanského Pilišu. Tam sa traja koncom 18. storočia, sa tam traja bratia. To je stále Srbsko, alebo to je Maďarsko? Nie, na Slovensku. Na Slovensku, na Slovensku. Aj tak to beriem späť. Tiež som dostal aj informáciu, že sme rodom z Nemecka, čiže z Pruska, že sme sa prezývali voľakedy v stredoveku Heinz a potom sa to dalo na Halaj. No, koncom 18. storočia traja bratia Halajovci odišli do Kisáču. A tam to už je Srbsko. To je už je Srbsko. V tej dobe ale v tej dobe ešte stále Rakúsko-Uhorsko. A tam žili takých potom 150, neplných 150 rokov. Potom jeden brat zostal, jeden brat zostal, potom jeden brat odišiel do Banátu. A jeden brat odišiel do Sriemu, dolu. Čiže to je všetko ešte územie Srbska? Alebo už je to aj presah do Rumunska? Nie, ešte stále tak dnešné územie Srbska. Zo zemepisu som mal vždy štvorku, tak preto sa pýtam pre istotu. No, a dobre, a ja, ale no, toto som dobre vyštudoval, tak som si zapamätal. Potomok toho najmladšieho brata z tých troch, ktorý sa volal Andrej. A on potom, jeho potomkovia, čiže môj pradedko, potom oni odišli do Aradáču, tam si on našiel ženu, aj tam on potom mal akože veľký majetok počas Juhoslovanského kráľovstva. No, potom
akože situácia s komunistami bola taká, že proste on zle prešiel trochu, lebo bol bohatý. A potom jeho syn, čiže môj dedko, tiež Andrej, tak on sa presťahoval do Padiny ako učiteľ. A učil potom po potrebe, čo treba. Raz učil hudobnú, raz učil históriu a tak. Takže dá sa povedať, že z učiteľskej rodiny pochádzaš, učiteľstvu si zostal verný. Mňa ale, poviem to hneď na rovinu, neuveriteľne fascinuje balkánska hudba, balkánsky temperament. Pre mňa sú srbské kolá niečím, čo ma naozaj dostáva do tranzu. Možno, že priblížme charakteristiku tejto krajiny jedným takým typickým kolom, ktoré ty zvykneš hrávať. Možno, že by bolo dobré aj vysvetliť našim poslucháčom a samozrejme aj divákom, čo to kolo vlastne je. Čo je to za tanec? V čom je výnimočnosť toho balkánskeho tanca? No, to je dosť také špecifické, že kolo vlastne znamená kruh. Že ľudia sa schytia do kruhu a to hovorí sa, že to je ešte z takzvanej pohánskej, tej staroslovanskej religii, že ľudia najprv kolo tancovali tak raz ročne na nejakých sviatkoch a potom sa to tak zapáčilo ľuďom a začali to používať. Ináč taký zaujímavý prípad, že prvé kolo zapísané je ešte počas Srbského cárstva 14. storočia, stredoveku. Čiže jeden gajdoš, tak zahral tzv. Cisárske kolo počas korunovania cára Dušana v dnešnom Skopli, čiže Macedónsku, vtedy to bolo hlavné mesto. A potom máme takú situáciu, že taký akože údaj, že celé Skoplie, všetci ľudia sa chytili do kola, čiže do kruhu a začali to tancovať. Tak si ma navadil, že tancovať síce nebudem, ale minimálne podupávať nohou budem. Srbské kolo! Sú to špecifické kroky, hej. Slušate, srbsko kolo. Neviem, či to bolo úplne presne po srbsky, ale teda myslím, bolo. Tá moja vsúka, ale tvoja bola absolútne dokonalá, Vládko. Ja sa dostávam do tranzu, husia koža. Verím, že aj poslucháči a diváci takisto. Poďme ale k tomu, čo je nám Slovákom z hornej zeme najbližšie, a to sú tie vaše dolnozemské srdcia. Ja som, keď sme nedávno hrali pre krajanov v Kovačici a v Padine, tak som aj povedal, že Slovensko má dve pľúca. Tá prvá časť je pod Tatrami a tá ďalšia všade po svete, ale takéto pomyselné centrum je naozaj na dolnej zemi, konkrétne v Srbsku. Tam je veľmi životaschopná komunita srbských Slovákov. Aký je život mladého Slováka v Srbsku? No teraz závisí všetko, ale no, taký, že akože takmer každej dedine je škola, ktorá sa vyučuje na slovenskom jazyku. Potom by som spomenul gymnázium Michaila Pupina v Kovačici, tiež slovenský jazyk sa vyučuje, potom gymnázium v Bárskom Petrovci. Takže dosť tak, že on sa aj doma učí po slovensky, ale že si uctieva Srbsko ako svoj štát, čiže hovorí perfektne aj po slovensky, aj po srbsky. Takým nepísaným centrom dolnozemských Slovákov je ktoré mestečko? Ťažko je povedať. No, aby sme neurazili teraz niekoho. Tak, presne. Aby sme neurazili, ale vždy to bolo, tak ja sa teraz ospravedlňujem, ak sa niekto urazí, ale vždy to bolo v okolí Nového Sádu. Lebo Nový Sád má taký, akože volali ho vždy, že srbské Atény, lebo tam sa naozaj zoskupovali všetci učení ľudia z Vojvodiny, tak samým tým aj Slováci. Musím povedať ešte detail, že do konca 60. rokov, povedzme, samej Padine boli učitelia z Bárskeho Petrovca, lebo sme my tedy učiteľov nemali. My sme blízo Belehradu, ale no, nemali sme žiadnu korisť toho, lebo tam potom už na Dunaji bola hranica. Hmm. Mňa fascinuje Vojvodina aj z hľadiska
kultúrnosti a vplyvov tak Srbov, ako aj Chorvátov, Maďarov, Slovákov. Rómska populácia je tam pomerne silná, takisto hudobne nadaná. Máš ty nejakú takú obľúbenú komunitu, ktorej piesne vyslovene najradšej hrávaš, okrem tej našej slovenskej, povedzme? No, môže sa povedať, že poniaľ, že na Balkáne sú najpopulárnejšie srbské ľudové piesne a srbské zábavné piesne, tak ja to hrávam. Čiže srbská hudba. Jedno, daj takú originál, tvoju srbskú srdcovku, ktorú máš najradšej. Ale srbskú. Srbskú? Pieseň. Pieseň. Veľká, kroz ňu teče reka Morava, krajne smo se dušo sreli my, sreli smo se i zavoleli. Uz Moravu vetar duvan, stari ribar tajnu čuva, niko za nás ne mora da zna. Ruke mi ka tebi lete, svi još misle da si dete, a na jesen ženit ću te ja. Verím, že tlieskajú aj naši diváci a poslucháči, pretože je to veľký temperament. Silná emócia z tej balkánskej hudby prechádza aj na nás. A ja som tomu rád, že je to tak. Už som spomínal tie kola. Je to fenomén iba povedzme srbská, macedónska, alebo to kolo má taký širší presah, že aj do iných krajín? No ide to aj, čiže no, Srbsko, Macedónsko, je to aj Čiernej hore. Crná Góra. Crná Góra, tiež Bosna a Hercegovina a samozrejme aj Rumunsko. Čiže je to rozšírené na celom Balkáne. Chorváti a ich hudba? Je ti blízka? Je blízka, je. Len môže sa, aj oni majú také akože nejaké kola, ale je to ich veľmi málo. Ja som prednedávnom spolu s manželkou počas korona obdobia, keď sa nič nedialo, dal dokopy text Vlada Puchalu so skladbou Pukni Zoro. Je to veľmi populárna pesnička v Srbsku. Autorom je ale paradoxne Slovinec. Áno. Volal sa? Robert Pešut. Robert Pešut. No, tak to už som aj zabudol, ale pravdou je, že tak zľudovela tá skladba, že niekedy je ten presah medzi ľudovosťou a autorstvom naozaj taký, že si ho človek ani neuvedomuje. Presne, hej. Aj ty ju máš rád, tú skladbu? Hej, jedna z obľúbených skladieb. Tak sa dohodneme. Ja dám jednu slohu po slovensky a ty dáš jednu po srbsky. Súhlasíš? Môže byť. Či počuješ, milá, môjho koňa cvát? Ja sa náhlím tam, kde bývaš, utíším tvoj žiad. Utíchlo už mesto, nešumí už hád. Iba ten ti vráti všetko, kto ťa miloval. Kým sa ráno prebudí a ja zahrám piesne pre ľudí. Háj, buď mi zorou, nocou hviezdy padajú. Ťažké časy ľudí spájajú. Čuješ sa planina, zove te môj glas. Zasvíraše trúbe, zavrne.
seboj. Zvona, zvone, zora, svíce, bratiam se rodemo. Haj, pán, pukni zoro, starú majku probudí. A slovenský? Haj, buď mi zorou, kým sa ráno prebudí. A ja zahrám piesne pre ľudí. A ja zahrám piesne pre ľudí. Vládko, veľkú radosť mi robíš, chcem ti povedať. Aj vy mne. Jaj, tak sa veľmi teším a hlavne obdivujem ten váš slovenský naturel a to, že ste si teda udržali slovenského ducha v niekoľko storočí v úplne cudzej krajine. Ja zažívam to, že keď počujem rozprávať srbského Slováka, tak si stále spomeniem na tú archaičnosť, ktorá z jeho prejavu ide, ale aká je podľa teba možno súčasnosť tých mladých srbských Slovákov? Je tam veľký exodus z tejto krajiny? Zostali tam mladí ľudia, alebo je to väčšinou tak, že sa sťahujú na Slovensko a do iných krajín? No, môže sa povedať, že po vojne 99. roku aj do takého 2018. roku bol exodus, ale ľudia chodili len pracovať do zahraničia. Najväčší exodus na Slovensko by som mohol povedať, že bol od 2013. roku do 2018. A od ako začala korona, mám pocit, že sa situácia v Srbsku aj na Balkáne trochu aj stabilizovala. Veľa ľudí sa začalo vracať, ale veľa ľudí aj ostalo zahraničí. Tak uvidíme. Čo sa týka mladých ľudí, dosť sú tu také pomiešané emócie. Niekto zostal, vidí proste Srbsko ako svoju krajinu. Niekto proste povedal, že no, tu nikdy nebude lepšie a proste odišiel niekam iným. Hlavne na západ, do krajín Európskej únie. Ja keď som mal možnosť pobudnúť medzi vami, medzi Slovákmi na Dolnej zemi, či už v Padine, srdečné prijatie, či v Kovačici, takisto silná emócia, tak som si všimol ešte jednu podstatnú vec a to z rozprávania viem, že vy máte veľmi radi stretnutia, spoločenstva, oslavy, že to dobre sa nevytratilo z vás a vy sa stretávate na rôznych zábavách, rôznych opekačkách, grilovačkách, svadbách. Toto je to, čo povedzme na Slovensku už ani veľmi nie je v takom množstve a v takej masovosti, ako je to u vás na Dolnej zemi. Hej, čiže u nás si ľudia vždy nájdú nejaký dôvod, prečo by sa veselili a vždy, povedzme, mne sa veľa raz stálo, že proste celkom neplánovane volajú ma na mobil nejakí ľudia, hlavne u nás v Padine, ale aj v susednej Kovačici, že oslavujeme niečo, poď nám trochu zahrať a potom na konci vypadá celý deň. Tak potom sa my pýtame vlastne, skade nám odrazu toľko času. Všetci hovoria, že veľa pracujeme. Lebo hudba je večná. Tak, čiže, no, môže my tomu zvykneme muzikanti u nás na Slovensku hovorívať, že bola to parádna akcia z piatka na nedeľu. Takže... No. Tiež aj teraz som prišiel akože na Slovensko z jednej svadbe. Tiež v Kisáči 550 ľudí tam bolo, čiže to tam sa hralo sa iba jeden deň, voľa kedy svadby u nás boli 3 dni. Niekto teraz robí už 2 dni a niekto robí iba jeden deň. Ale možno niekto ešte zostal pri tých 3 dňoch. Počul som aj také prípady, ale že sú u nás také svadby, že to proste jak malé koncerty. Že to na Slovensku je veľmi obľúbená inak vaša dolnozemská skladba. Aj ten báči jašo z Osieku. A myslím si, že toto je asi neprekonateľný megahit u vás na Dolnej zemi. Áno, ale najviac skrze toho, že to odspieval tento populárny spevák Štefan Štec. Čiže proste... Ona bola populárna pieseň, ale bola populárna pieseň iba v tej regióne, v Starej Pazove. Potom 50-tych, 60-tych rokov muzikanti to z Báčky alebo z Banátu to počuli a aj proste sa im zapáčila tá pieseň aj tie pazovské piesne chceli hrať. Ja aj v tvojom podaní, ja sa na to veľmi teším, čo z toho bude. A potom, keď Štefan Štec to odspieval, tak to sa stal úplný megahit. No tak daj.
aj ten báči jašo zo sieku. Majú staré bazové frajerku, aj ten báči jašo zo sieku. Majú staré bazové frajerku, že nemá vo mne jedu ale dve, nie živou to žene nepovie. Má frajerku Marku aj Katku, rád on s nimi chodí do parku. Tam si posadajú do chladku a on ich vycapká po zadku. Pazova chodievať mu nedala, aj keď jeho žena zbadala, do Pazova chodievať mu nedala, že nebudeš ty do Pazova chodievať, nebudeš ty sobice milovať, nebudeš ty do Pazova chodievať, nebudeš ty sobice milovať. Čiže tak pozdrav, sme si... pozdrav za našich Pazovčanov. Za našich Pazovčanov, znamená pre našich Pazovčanov. Dokázal by si teraz trošku taký experiment v rámci tej balkánskej hudby a vplyvov rôznych krajín, ktoré Srbsko obklopujú, zahrať napríklad takú skladbu, ako je Anička, Dušička, nekašli. Povedzme tak, ako by ju zahrali možno Macedónci, ako by ju zahrali Srbi a ako by ju zahrali Crnogorci. Uf, no, tak skúsme. Tak začíname doma, v Srbsku. Čiže to trochu oni... Alebo dáme si najprv slovensky, aby sme sa nejak ujednotili v melódii. Môže byť. A ideme po srbsky. A Makedónsko kolo ideš... Crnogora. Hop, hej, hop. Hej. Čiže toto, že každá krajina má nejaké svoje iné trilery, čiže no? Srb má tie tzv. Výmeny. Aj to je trochu jemne to ťažko odohrať ešte, ale no, cvičím. Čiže... také niečo. Potom Bosna, oni majú také smutné, ľúbosné, krásne piesne, sa volajú sevdalinky, čiže oni všetko prežívajú. A tak
a tak ďalej. A Macedónci aj Macedónsko, Bulharsko a Južné Srbsko, čiže oni sú takí veľmi, veľmi temperamentní, čiže to je... Tak to sú takí srbskí východňári, by som povedal. Tak, presne tak. Daj, ešte tých noc, to by bola škoda. Super. My keď sme mali teda spoločný koncert, tak sme spravili niečo, čo rád robievam na tých našich koncertoch, konkrétne v Kovačici z príležitosti 220. výročia príchodu Slovákov do Kovačice, do tejto naozaj výnimočnej slovenskej osady, obce, aj keď vy zvyknete používať slovíčko osada. Nie? Tak som si všimol. Tak som ťa vytiahol na pódium a bol to pre mňa a pre mojich chalanov z kapely veľký hudobný zážitok. Môžem povedať, že aj pre mňa. Zahral si tam skladbu, ktorá má aj svoj hudobný životný príbeh. Tak čo to bola za skladba, kde prvýkrát zaznela? No, prvýkrát ju vytvoril Angelus Diniku, čiže rumúnsky skladateľ. Pre pán flute, neviem teraz... Pánová flauta. Pánová flauta, prepáčujem sa. Tak proste on to zahral na slávnostnom otváraní Eiffelovej veži. Čiže aj tam dostal najväčší potlesk, lebo všetci ľudia najprv sa prekvapili, keď jeho videli, lebo to je ten balkánsky typ človeka, že je vysoký. Hrdý. Aj hrdý. A potom on, tak ľudia rozmýšľali, že bože, že čo on teraz ide zahrať na tom malom nástroji. A on začal hrať toho Slávika aj proste ľudia, čo by sa povedalo, odpadli z toho, že dostal tam najväčší potlesk. Že to je, tá skladba ide, akože to je klasický balkánsky systém hrania, že ide téma, potom ide nejaká improvizácia, čiže v tomto prípade tá imitácia Slávika a potom sa to opakuje trikrát za radom. Potom už, keď tretíkrát začne tá hlavná téma, tak potom už je koniec. Dajme úryvok, pretože na zadok spadnú aj naši poslucháči a diváci, o tom nepochybujem. Tiež nech napomeniem, že potom za husle to dal jeho vňuk Grigora z Diniku a potom Srbi by neboli Srbi, keby to nedali na akordeón. Čiže u nás je akordeón proste synonym. Musím tlieskať, nedá mi. Ďakujem. Verím, že tlieskajú aj naši poslucháči, diváci, pretože veľmi silné, virtuózne výkony, ale hlavne obrovská radosť hudby, ktorá ide z teba. Toto je to, čo ma nadchýňa, čo je naozaj signifikantné, aby som použil nejaké odborné slovíčko. Vládko, ja ti chcem verejne za všetkých ľudí, ktorí milujú hudbu, ktorí majú v sebe silný hudobný naturel, poďakovať za to, že si prijal naše pozvanie. Si naozaj výnimočným mladým mužom, ktorý šíri dobro, šíri radosť prostredníctvom hudby. A to nie je len taká zanedbateľná vec, je to veľmi dôležité v živote. Vraví sa, že ľudia, ktorí sú naozaj hudobne nadaní, nemôžu byť zlými ľuďmi. A presne takýmto dobrým človekom si aj ty. Ďakujem za tvoj čas, za to, že si prišiel do nášho podcastu. No a vám všetkým chcem poďakovať za to, že počúvate a sledujete tento podcast s názvom OKA.
podcast. Sledujte nás aj naďalej a my vám na záver jednu slovenskú z Dolnej zeme spolu s dnešným našim hosťom Vládkom Halajom ešte zahráme. Cesta dlhá, stromkami je sadžená, sadila ju moja najmilejšia, ktorá za mňou chodila. Sadila ju s rozmarinom, peknou, drobnou fialkou, aj to všetko lásky na znamení, že mi bude fajnou. Sadila ju s rozmarinom, peknou, drobnou fialkou, aj to všetko lásky na znamení, že mi bude do potvočka a na vojnu ja pôjdem. Ja na vojnu z vojne domov, čin si ešte slobodná, aby si ma moja najmilejšia, aby si ma čakala. Ja na vojnu z vojne domov, čin si ešte slobodná, aby si ma moja najmilejšia, aby si